Rozmáme na iný časť SPD, ale teď nové Let's Play série na hru Metal Gear Rising Revengeance. Sorry, pokiaľ som to Revengeance prečítal na hovno ten podtitul, nikdy neviem ako som to čítal, mal som sa asi viac pripraviť. Ale hej, je to ďalšia z mojho, hra z mojho obľúbeného žánru, hack and slash. A povedal som si, že musím dať tejto hre šancu na to, že keďže som bol mladší, ma to absolútne neokúzlovalo a vyzerá to celkom dosť nice. Čiže nebudem to obkecávať a ideme na to, čiže press any key. Dobre, absolútne jedno, ktorú si dáme zložku, dáme napríklad túto. Featurey hry majú autosave funkciu. Prosím, nevypínajte hru alebo celý počítač zatiaľ, čo sa ukáže indikátor ukladania na obrazovke. Ja sa čo dať iba enter. Čiže dáme si rovno príbeh. Nová hra. Zlatá stredná cesta. Takto, budem k vám kompletne úprimný, chvíľu som to hral, tutoriál, na tutoriál sa hrať nepotrebujeme, ideme rovno do toho po hlave. Just 3 short years. The sign of a strong leader, sir. No. The will of a strong people. And one very able advisor. Thank you, sir. Your team deserves credit as well. Mr. Lightning Bolt. Just doing our job, Mr. Prime Minister. I must admit, I once thought of groups like yours as opportunists, enablers of war. But you've trained our new army well. Order has returned sooner than expected. Perhaps I was wrong about these private military companies. We prefer private security providers, sir. Most of Maverick's contracts do focus on security. Yes, well, security can mean many things. There's a saying I like. One sword keeps another in the sheath. Sometimes the threat of violence alone is a deterrent. Sometimes by taking a life, others can be preserved. It's the code the samurai lived by. A soldier and a philosopher. You are full of surprises, Mr. Lightning Bolt. I could say the same about you, Mr. Prime Minister. What is happening? Someone's blocking a lead vehicle. Hold on. Clear the road! This is official state business! Use force if you do.
cyborg. One of our competitors? Courtney, what is happening? We got hit, sir. A cyborg. Of course. Exit comes up unaffiliated. I'll notify all checkpoints. Get Omani out of there. Yes, sir. My dobra, że uciekanie tu mamy na super ani shifcie, jako w obecnie hrach, ale... Dobre, hlavná, takto, hlavná postava sa volá Raiden, nie ako som si myslel, že sa volá Lightning Bolt, čo tam je celkom dosť trápne, čo si nemohli hlavné postave vymyslieť nejaké zmysluplnejšie meno, ale... Vec, ktorá ma fascinuje v tejto hre je... My môžeme katanou rozštvrtiť auto. Alebo rozpovieť. Alebo úplne rozsračkovať na kusy. Nádhera. Moment, videl som nejakého skôr vysiť. Dobrý deň, kokoty. Ja viem, že je mŕtvý, ale... Nemohol som to riskovať, viete? Not that way. I have marked a location on your Soliton radar. Tuky, tuky. Ako hejte, to je to také... Takmer bezsilné klikanie ľavým tlačítkom a pravým tlačítkom myši. Nejako napríklad, keď zoberiem do úvahy Devil May Cry 5, lenže dajme tomu, že Devil May Cry 5 vyšla v roku 2019, pokiaľ sa nemýlim. A táto hra vyšla v roku 2013? Hej, táto hra vyšla v 2013. Časy, keď vyšla hra aj napríklad ako Tomb Raider, čo vyšiel Restart, alebo ako by sa to... Počkaj, to bol buď Restart, buď to bol Restart, alebo... Hej, Restart, lebo nemyslím si úplne, že to bol remake. Úplne sa v tom až tak nevyznám, ale OK, idem späť do hry.
Jack. What do you want with the Prime Minister? I want him dead. Nothing personal, of course. Africa's just getting a bit too peaceful. What? Business ain't been the same since they shut down SOP. A clean break from the war economy. Huh. Well, some of us like that economy. How's an honest warmonger supposed to make a living? This is your answer? Don't do it! Don't worry now. I won't. Not while he's still useful. So long. Počujem pesničku Truson of Infere zo série Perský princ 2 Tróny. Tá stará nostalgia. Ale hej, dajme tomu, že Raiden vyzerá ako Tomboy, lenže úprimne skúste povedať tomuto Tombojovi, že tomuto typkovi, že je Tomboy, aby vás nezabil a OK, sústredíme sa, prvá noha. Výborne, prvá noha v piči. Čo to má byť za zviera, ako... Možno to nemá byť žiadne zviera, ale... Pripomína mi to spredu... Modlivku. Dobre, ale celkom dosť nasratu, čiže... Popo jeden. Výborne, druhá noha. Ako hej, viem, že maximálne random ťukám ľavé a práve tlačítko, aby som mu odsekol nohu a za chvíľu budem musieť stlačiť shift, aby som mu tú nohu maximálne rozsekal. Poď. Poď mi. To je skurvy si... Ťuky. Tá katana musí byť kurva ostrá. Ani hovno. Neviem, čo hovoríš, ale viem. Že čo mám robiť, nie, že čo mi hovoríš, ale... Poď. No tak. Výborne, ďalšia pičovina dole. Inak aj táto hra má doslova najvyššie detaily, ktoré môžete nastaviť sú medium, čo má celkom dosť seré, ale... Keby som stlačil objem tlačítko, tak by som sa asi posral. Ako hej, možno existuje nejaký patch na vyššiu grafiku, čo som neskúšal a mal som sa asi na túto hru lepšie trochu pripraviť, ale... Nas... Rad. Už tam nespievajú. Ty svinia. Nádhera. Хорошо, very good. But do not resist it just yet, eh? Esko! Ja som proste majster hack and slash hier, opýtajte sa koho chcete. Tak to hack and slash nie souls hier. Na souls hry som ľavý. Za predpokladu, že nepočítame Ninja Blade za to, že je od From Software ako Souls hru, lebo
Ako hej, tie boss fighty sú ťažké, ale nie je tak, tak ťažké, ako by sme to zobrali. Pôjdeme proste po schodu. Ale nie je taká ťažká ako napríklad Dark Souls, Demon's Souls, Sekiro Shadow Die Twice. A... Poď sem. Čo asi kurva robím? Ani hovno. No, asi sme dochytali. Alebo... dochytali sme. Mám menší problém, môžeš prosím ťa ísť ešte raz naspäť, lebo neviem ako si skočil... na druhú stranu, a keby toto malo byť na čas, tak som v hajzli z dôvodu, lebo už by mi dávno zdrhlo. Ja som si hovoril, že ten plot sa dá asi zničiť. Ako som to urobil doslova skoro na začiatku videa. Je, to je roztomilo. Počkaj, to mi nehovor, že je to tá istá, tá píča, ktorú som rozsekol na poli. Au. Mám pocit, že asi zdochnem. Hold. Za to vlastne dostanem S-ko, ale mám piči, hlavne že prežijem a rozsekám tohto skurby si na namárne kúsky. Viete, čo som hovoril o tom skurvisinovi? To má vo... To má ojeb. A šestie máme katanu, ktorou dokážeme rozrezať jeho rakety, čiže sme sa je... A toto je tá vec, kedy viem, že som v pičku. Už sme sa doplnili životy. Nemusíš hovoriť dvakrát. Ja vlastne shift je na to, aby som zamieril tú katanou. Au. Dobre. Ne. Tak som sa zlakol, že to nerozseknem. Nemyslím si. Ja furt zabudám stlačať ten shift, aby som... počkať Raiden len tak tie strely rozražal automaticky. Poď mi! Rozsekaj toho skurvisina! Mám pocit, že asi on rozseká nás. Au? Vieš, že tie rakety sú nebezpečné a môžu ma zabiť? Počkaj, nedá sa vyhnúť tomu laseru ninja runu? No ninja runom. Že hinto nevie zdochnúť, kurv. Pokiaľ ma zabije ku koncu, tak ja budem fakt nasratý sam na seba. Dobre, som trošku premotivovaný a prehypený. Poď! Poď mi. A naser si. Môžeš si trošku švihnúť, lebo ťa potrebujem rozsekať na sračky, čiže... Ďakujem.
Dobre, to bolo trošku moc skoro, teraz. Môžeš ho prosím ťa už konečne rozjebať. Pokiaľ pri 1% sa zdvihne a... To má po... O! Oh! Ne. Proste Raiden je taká alfa, že on vyskáče po tých raketách, aby sa dostal k tomuto mega zmrdovi. Kámo, alfa jak zmrd. Opovaž sa. Dobre, to som dojebal. Dobre, Raiden ti asi už neodpovie, keď je mŕtvy. Nie, ja mám flashbacky na jednu hru. Ja mám doslova flashbacky na hru Special City Forces Fire for the Effect. Dobre, rakety sú v pohode, ale keď ma trafí kurva laser, tak som v hajzli. Ne, ja som bol pri ňom! Fuck. My sa môžeme rozjebať o steny. Dobre, s tým rozdielom, že v hre Special City Forces Fire for the Effect doslova... Ne! Ste šli freefallom a nešli ste... Jak sa to volá? Aha, bol runningom dole. Poď mi. A kam som mal asi kurva uhnúť podľa tejto hry? Táto hra... No vlastne je tej hre absolútne jedno, že či som i zaistil peniaze pre autora, mám skôr pocit, že ona na to úplne mrzá. Kál... Shut the fuck up. Vážne, Raiden! Vážne! Choď mi vytnúť celý zvuk, aby som nepočul toho kokota, ako po mne, ako volá po Raidenovi Raiden, lebo je fakt otravný. Počkaj, keby som prešiel na druhú stranu... ani piču. Proste ani piču. Dobre, to je asi 10. pokus. My môžeme skákať! Prečo mi to nepovedali? Ja sa tu s tým drbem na 10 pokusov a... ono stačilo proste to skočiť, keď som nemal kam ísť. Skurvy syn. Á, Dčko, ako... Hej, dlho mi to trvalo.
Za prvé, ten jeden typ, ktorý sa snažil zastrieť toho veľkého typka, ktorý držal toho ministra, vyzeral ako typek z Fíru. Za druhé, ten typek, ktorý držal ministra, vyzeral ako boss DLCčka do Doom Eternal. Čuchám boss fight. A ja snažím, že boss fight bude. Neviem, čo robím, ale robím to úplne na piču. Dobre, začína sa celkom dostať do spakov. Ja nie som hamblivý, ja sa proste za tebou nemôžem dostať. Dobre, ako čakal som, že to bude skriptiť smrť, ale no, I don't think so. Kurva. Raiden.
Are you all right? You're almost clear of the tunnel. Just hang on. Nie rob to. Did you want to practice first? This is what happens when you bring a tool to a sword fight. It's over. Lucky devil. Captivating, huh? Ako keby som už tú hlášku niekde kurva počul. Aha, v Metal Gear Solid 5, áno, viem, že Metal Gear Solid 5 vyšla 2015. Ale hej, získali sme Scripted Smrť. A ranking S-ko a D-čko. A kombi, a finálny je B-čko. OK. Achievement odemčen. File R00 status closed. Raiden, you landed. Čiže okej, toto by bolo pre dnešné video, respektíve Let's Play na hru Metal Gear Solid Rising Revengeance. Všetko. Budem rád za každý like, odber a typické veci, ktoré mi ukážu, či mám v tejto sérii pokračovať, alebo byť ako najväčší čurák a dať refund, kým to ešte ide. Čiže, Ninja Steel 50 sa vám vlúči a serus.